idem copitka, počkaj, musím vypnúť toto ventilátor, aby to neúčalo. Čau, ťa vás zdravím. Katarína Rybiška. V tomto čase prebieha úžasný minikurs na vypletané dna. Vy, ktorí ste sa prihlásili, mi píšete ohlasy veľké, tešíte sa, že sa vám darí urobiť si možno ten vzor, alebo že ste, sa vám podarilo začať s tým vzorom, ale že sa vám nepodarilo to ukončiť a podobne. A ja vás len môžem pozvať, prihláste sa do kurzu, tuto hore nado mnou máte link. A v tomto kurze si prejdeme komplet od začiatku do konca tie najdôležitejšie body, ktoré potrebujete pri pletení košikov z pedigu pri vypletaných dnách vedieť. A to je ako urobiť ten kríž, prepichnúci osnovy, začať pliesť kríž, ako pokračovať, keď už urobíš tie prvé kolečka v tom kríži, ako pokračovať a čo si hovoriť, aby si zvládla to vypletanie a aby si vedela, čo máš robiť. Aby si rozoznala rubo a líco toho košika, pretože potrebuješ potom pri následnom kroku vedieť, čo je rubo, čo je líco, aby si mala ten košík, aby ti potom na stole pekne stál. Takisto potrebuješ vedieť, ktoré je rubo a ktoré je líco, z toho dôvodu, že z rubovej strany potom sa pletie dolný rám. Keď upletieš dolný rám, potrebuješ vedieť, prečo ho robiť a ako ho urobiť, ako ho začať a ako ho ukončiť. A toto všetko sú ozaj úkony, ktoré sú jednoduché, ale až pre toho, kto vie, ako na to. Ja to mám aj v základnej škole pedigu napísané, že v čarovných prútikoch, že všetko je už tak veľmi ľahké, keď vieme, ako na to. A to je na tomto najdôležitejšie a to najhlavnejšie, že v podstate, keď ti ukážem presne a povediem ťa, ako to ja v týchto večerných kurzoch robím, že začíname všetci spolu, potom pletiete a ja sledujem, ja vidím na obrazovke komentáre z Facebooku, pretože tento kurz prebieha vo Facebookovej skupine a ja vidím vždy všetko, čo mi píšete. A keď mi čo i len jedna napíše, že počkaj, poď naspäť, lebo som sa nechytila, tak ja to vždy vypletám, idem naspäť a idem podľa tej dievčiny, ktorá to potrebuje. Ostatní čakajú, ale ono sa môže stať aj to, že niekto sa prizná, niekto sa neprizná, že mu to nejde a ostatní možno zárovno pletú s tou, ktorá sa priznala, že sa nechytila. A ideme ďalej a na konci vlastne všetky dievčatá sú zárovno. Možno má niektorá menší opletok, že ide pomalšie a druhá má viac toho opletku, ale tie kritické časti, ktorých potrebuješ naozaj to vedenie, že ja dám tú ruku a ukazujem ti na kamere, čo máš robiť a sledujem, čo mi píšeš, lebo vždy, keď už niekoho vediem extra v takomto kurze, tak vždy mu poviem, dobre, povediem ťa, vypletiem sa potiaľ, kde si ty, ale po každom úkone, čo urobím, mi musíš povedať, že mám. A vtedy vlastne aj tú dotyčnú vyvediem k tomu cez ten úkon, ktorý jej nešiel a potom automaticky ideme spolu ďalej. Až mi napíše, mám, chytila som sa výborne. No a dievčatá, ktoré už zažili tieto kurzy so mnou, tak oni už vedia, že proste keď vedia ako ďalej, alebo už sa chytia a už prichádzajú k tomu opakovanému úkonu, tak vtedy vedia, že oni už môžu pliesť dopredu ďalej. Pretože zase potom ich dobehneme. A takto sa vzájomne v takýchto kurzoch podporujeme, takto potom dievčatá už pridávajú fotky, čo všetko majú hotové, pokiaľ sa dostali. No a nakoľko je ten kurz trojdňový a vždy po 2 hodiny,
a prvý večer sa bude robiť len to vypletané dno. Tam sa nebude robiť nič iné. Tak ak keď budeš mať, dajme tomu, 20 koliečok opletených, a ja ti poviem, že do zajtrajšieho kurzu, kým budeme pokračovať, musíš mať 30, tak ty to potom dáš aj po kurze tým štýlom, ktorý už len budeš pokračovať. Takže není problém s tým, že by si to nezvládla, ale budeš tam mať to video celé a môžeš si ho do ďalšieho dňa, celých 24 hodín, púšťať znova a môžeš nás dobehnúť. A napríklad sú aj dievčatá, ktoré im prišla návšteva počas kurzu. Už aj také sa stalo, že napísala nám, ježiš, máme nečakanú návštevu, musím sa odpojiť. Odpojila sa, potom sa pripojila a dobehla nás. Tak napísala, už som zase tu. A ja som vždy povedala, áno, díky, Janka, už ťa vidíme, že si tu dobre. A podobne. Takže je to naozaj úžasný kurz. 2 mesiace sme mali pauzu. A cez túto pauzu v podstate, už mi to aj chýba. Je to také zaujímavé, lebo je to obdobie, je to čas toho kurzu, že spolu všetci komunikujeme, že si spolu všetci, ja dievča tam hovorím, ukazujem, oni mi píšu. A vy, ktoré ma už poznáte z týchto kurzov, že mne aj počas kurzu napadne nejaký nápad, tak ja vám ho tam ukážem. Poviem, toto je mimo kurzu, teraz vám niečo ukážem, vy neplete. A ja to dievčatám ukážem, oni potom, keď už ten kurz toho večera skončí, tak sa k tomu vedia vrátiť a podľa toho pletu. A potom aj do tej skupiny pridávajú košičky s tým vzorom alebo s tým nápadom, ktorý počas takéhoto kurzu poviem. Ak rozmýšľaš nad vypletanými dnami a chceš sa to naučiť aj pod môjim vedením priamo, tak nado mnou máš link. Ešte teraz, dievčatá, vy, ktoré ste si objednali včera, dneska kurzy, teda cez víkend, tak veľmi rýchlo vám zajtra ten balíček pošlem. Vlastne kuriér pre neho príde buď ráno, alebo okolo obeda. A vy už útorok ráno môžete mať balíček v ruke a môžete už s nami pliesť. A vy, ktorí teraz budete robiť objednávku, tak vám vlastne balíček zajtra pošlem. Balíčky máme nachystané, takže už len zabalím, nalepím nálepku, alebo už len napíšem meno, priezvisko, adresu, dám nálepku a môže to ísť. Takže, dievčatá, ak sa chcete naučiť ozaj tak pliesť tie vypletané dna, že ťa v noci zatrasú a povedia, čo máš urobiť teraz, tak sa prihláste do online kurzu, ktorý pôjde teraz 29. 36. a 1.7. tak večer po 2 hodiny a na konci chceš mať v rukách nádherný košik s vypletaným dnom. Urobíme si rámovú uzavierku, som sa rozhodla, takže vy všetci, ktorí ste si objednávku urobili, tak som vám poslala som vám balíček, kde som vám nahodila ten hrubý na ten rám, aby ste si ho mohli opliesť. A ja už sa teším na tie nové košičky, na tie krásne vypletané dná. No a chcem vám ešte povedať, že ak si doteraz netrúfala vypletať dná, alebo rozmýšľaš aj nad oválnym dnom, tak vďaka princípom toho prechodu, keď dopletieš slniečko a potom už ideš ďalej, tak ten istý princíp tam funguje na všetky vypletané dna, ktoré sú s prevliekaným krížom, takže aj na oválne dno. Len teda áno, oválne dno má také iné zákonitosti a rozmýšľam nad tým, že by som aj dievčatá možno ukázala do skupiny aj to oválne dno, nejaké to info. Ale to ešte nesľubujem na 100%. Uvidím, jak nám vyjde čas, jak sa nám bude dariť, lebo to je naozaj špecifické dno, čo musíš urobiť, aby to bolo rovné a aby sa netočilo. Takže sa vrátime k kruhovému vypletanému dnu. Tu nado mnou máš link. Prečítaj si, ako to bude, o čom to bude, keď ťa to osloví, veľmi rada ťa privítam v tomto kurze a
čo dodať. Vypletané dna, kruhové, s rámovou uzavierkou a s tým nádherným vzorom, tým prepletaným vlnovkovým, taký ten, ako keď nepletieš copík takto do smerom s vlasov smerom dole, ale ho proste budeš pliesť na boku košička a upletieš si nádherný košik s nádherným vzorom. V tomto čase beží ešte minikurs. Vy čo mi píšete a dávate mi otázky, že dokedy, či vám ten kurz zostane. Možno som to tam dala slabo viditeľné, neviem, ale hneď na začiatku, na vrchu tej stránky, keď sa pozrieš, na každej jednej stránke máš napísané, tento minikurs potrvá do 28.6. a je tam časomiera. Takže ten kurz ti po skončení časomiery zmizne. Proste už tú stránku nenájdeš. Nájdeš tam možnosť si zakúpiť tento online kurz, tento večerný, ktorý zase bude niekedy možno za pol roka alebo za rok, pretože nakoľko už som začala robiť tieto online kurzy večerne, Lásky plné srdiečko, Majster uzavierok, Presný vrch na Gakolúsk, čo tam ešte je. Takže aj tento vypletané dno, tak ja ešte pozriem, aké témy vás zaujímajú a tieto témy ja budem striedať. Takže môže byť, že to bude buď za 3/4 roka táto téma, alebo za rok. Nakoľko tých možností, čo sa týka pletenia, je veľmi veľa. A veľmi veľa vecí vás zaujíma, veľmi veľa vecí chcete robiť a ja zase neviem robiť každý týždeň niektorú z týchto vecí takto večerne. Naozaj je to aj časovo náročné, na prípravu náročné ako pre mňa a preto to neviem tak často opakovať. Takže minikurs, rozmýšľam, či urobím vám aj možnosť si ho zakúpiť, vtedy by sa vám nestratil, vtedy by ste ho mali v členskej sekcii. Ale ak by ste chceli tento kurz, tak proste vás povediem presne v tomto večernom online kurze, ktorý bude už pozajtra, 3 dni, útorok, streda, štvrtok, vždy od 18 do 20, 2 hodiny a ten kurz sa bude premietať, alebo ho budem robiť, alebo ho naživo povediem vo facebookovej skupine 8 najčastejších chyb, ktoré robia košikárky pri vypletanom košiku, pri vypletanom prevliekanom kríži a tento kurz ti tam už navždy zostane. Takže keď aj dievčatá idú do týchto kurzov, tak v podstate už vedia. Niektoré si ich kupujú, takže ja si ho len kúpim, ale nebudem na ňom, lebo idem preč, lebo som na dovolenke, lebo medveď, alebo liška, alebo zoologická záhrada. A potom sa k ním vracajú a potom pridávajú do skupiny košičky, ktoré uplietli vďaka tomuto kurzu. A vždy povedia, no ja som nemohla, bola som tam a tam, ale takto som to teraz zvládla podľa tohoto kurzu. Takže začíname. Prvý deň vypletané dno, vypletieš si prevliekaný kríž, povedem ťa úplne od začiatku, ako prepichneš osnovy, ako ich prevlečieš, ako začneš. Hneď si určíme na začiatku líco, to vás hneď povediem, budete mi musieť každá napísať, áno, mám líco, viem, ktoré je líco, pretože už keď upletieme celé to kruhové dno, tak už tam nebude často rozpledať alebo meniť na iné, aby ste to mali správne. Potom sa naučíme vytvarovať to dno, aby bolo správne vytvarované, aby ste sa potom naučili. Ďalej sa naučíme a vysvetlím vám tie princípy, aby ste tento návod nielen sa ho naučili, ale ho aj pochopili. A keď ty už chápeš a vieš, čo má nasledovať, tak to dostávaš pod kožu do oka a vtedy už to budeš vedieť upliesť kedykoľvek. No a následne teda pôjdeme zo slniečka, si pridáme osnovy, zachytíme osnovy dolným rámom a potom pokračuješ ďalej. To zachytávanie, to ukončovanie dolného rámu
veľmi dôležité ho vedieť, ako to ukončíš, aby ti tie prúty tam nikde netrčali. Aby si ich tam mala presne uložené. Hop, hop. Aby ti držali osnovné prúty a potom už pôjdeme do steny košíka. Myslím si, že do steny košíka pôjdeme druhý deň a uzavierku asi tretí deň. Hej, áno, áno. Takže krásne, krásne rozložený kurz, krásne, aby ste ho všetko zvládli. Aj vy, ktoré ste tam už prvýkrát a nové dievčatá sa nám tam prihlásili. To sa veľmi teším, to sa mi veľmi páči. No, takže nado mnou link. Prečítaj si, pozri si, ak sa chceš zúčastniť. Urob si objednávku, prihlás sa, pošlem ti balíček, teraz máme na to už ozaj ten najvyšší čas. A ja už parkujem a ideme cukritkať. Tak ja sa na vás teším na kurze Katarína Rybiška a môžete sa aj prihlásiť k nám do skupiny Pediga kurzy s Rybiškou, alebo ak si chcete kúpiť materiál na pletenie košikov z Pedigu www.rybisosk.sk rybiška.sk. Ako keď dáte aj na internet Rybiška, tak som si istá, že ma to nájde. No a čo dodať? Do pletenia.